je? Čo ti prišlo na sklad? Air Force. Ty si nevedel, že my točíme novinky, ktoré chodia od dodavateľa? Poď si pozrieť 4 Air Force, ktoré mi prišli. Ako prvé, už sme ich tu mali, ale dlho som ich nemal. Sú to tieto škibidové Air Force, takzvané hviezdice hviezd. A vlastne Pavol Orsak Hviezdoslav ich nosieval, keď písal básne. Sú to veľmi pekné tenisky, akože niekto hejtuje túto žltú podrážku, ale ja ho nehejtujem, ja ju cením. Stoja 16 zlotých v hlave. Ako druhé prišli červené, rudé Air Force. Počkajte, tu som si všimol takto hneď spredu, že majú iné šnúre, majú túto ligotkavú ligotku a vlastne toto je iná farba, toto je iná farba, toto. Ale sú pekné, toto je semišové, nájdeš ich na šope. Potom ďalšie sú tu toto